Ahojte, ja som Katka Juríková a toto je marcové vedecké okienko. Témou stromu je tento mesiac záhrada a život v nej. S tým, čo nám narastie v záhrade, sme málokedy spokojní. Vždy by mohli byť zemiaky väčšie, maliny sladšie alebo paradajky červenšie. Kde sa však vôbec vzali takéto rastliny? Ako to, že v prírode vzniklo práve to, čo nám tak chutí? Pozrime sa, ako to naozaj so vznikom zeleniny a ovocia bolo. Kedysi dávno boli predkovia moderných ľudí lovci a zberači. To znamená, že nič nechovali ani nepestovali a nebývali v stálych domoch tak ako my. Boli kočovní, chodili z miesta na miesto, nosili si svoje príbytky so sebou a živili sa tým, čo ulovili alebo našli v prírode. Takýto životný štýl bol pochopiteľne veľmi náročný. Predstavte si, čo sa asi tak dialo, keď bola práve zima alebo obdobie sucha. Tieto kočovné národy museli často putovať dlhé kilometre, aby mali niečo na jedenie. Postupne sa výhodnejším stalo jednoduché poľnohospodárstvo, pestovanie plodín, ktoré predtým zberači nachádzali v lese, a chovanie zvierat, ktoré lovci museli dlho hľadať. Títo prví pestovatelia nezačínali s takým výberom obilnín, ovocia a zeleniny, aké máme dnes. Vezmeme si napríklad starých poľnohospodárov, ktorí žili v Mexiku pred 10 000 rokmi. Nemali žiadnu pšenicu, raž ani kukuricu. To najlepšie, čo mali k dispozícii, bola tráva teosint. Teosint nebola žiadna veľká výhra. Na jednom klase je zopár tvrdých zrniek, na ktoré treba dávať pozor, aby z klasu nevypadli. Keď sa ich podarí zachytiť, dá sa z nich umlieť múka na pečenie chleba alebo placiek. Pri pestovaní tejto trávy si starobilí mexickí poľnohospodári všimli, že nie všetky rastlinky teosintu, ktoré zasadia, sú rovnaké. Niektoré boli odolnejšie voči škodcom, niektoré mali väčšie klásky alebo väčšie zrná. Tam sa začal proces šľachtenia. Farmári si vyberali tie rastliny teosintu, ktoré mali pre nich výhodné vlastnosti. V priebehu stoviek rokov sa tak teosint z generácie na generáciu menil. Zrná boli čoraz väčšie, sami od seba nevypelávali z klasu a rastlina začala byť oveľa odolnejšia voči suchu. Z teosintu sa tak za 10 000 rokov stala jedna z najdôležitejších plodín, aké na Zemi poznáme – kukurica. Podobne sa ľuďom podarilo vyšľachtiť rastlinu, ktorú voláme kapusta obyčajná. Táto divorastúca bylina sa trochu podobá na repku olejnú, ktorú môžete vidieť na poliach. Veľmi sa však nepodobá na zeleniny, ktoré sú z nej vyšľachtené. V starom Ríme a v antickom Grécku vyberali pestovatelia tie rastlinky, ktoré mali zaujímavé vlastnosti, a tak vznikli všetky možné kultivary, ktoré poznáme dnes. Kaleráb s hľuzou, ktorá vznikla na stonke, kapusta a kale, ktoré majú veľa na seba poskladaných listov, alebo brokolica a karfiol, obidve zeleniny, z ktorých jeme ich kvety. Skúsme si dať dokopy, o čom sme v dnešnom videu hovorili. Dozvedeli ste sa, že ovocie a zelenina tu neboli odjak živa, no vznikli šľachtením. Ďalej sme hovorili o tom, že takto bola vyšľachtená kukurica a jej predkom je tráva teosint. No a nakoniec, ďalším príkladom šľachtenia sú kapustovité zeleniny, ako kaleráb, kapusta alebo karfiol, ktoré všetky vznikli z jedného druhu nenápadnej byliny. Skúste teraz sami porozmýšľať, ako je to so šľachtením zeleniny a ovocia dnes. Myslíte si, že všetká zelenina a ovocie už boli vyšľachtené a dnes sa už šľachteniu ľudia nevenujú? Ak áno, kliknite sem. Ak si naopak myslíte, že šľachtitelia vymýšľajú nové kultivary a odrody aj dnes, kliknite sem.